Vitajte pri ďalšom dieli prestupových špekulácií. A dnes sa pozrieme na rôzne prestupové klebety, ktoré uzreli svetlo sveta za posledný týždeň. To, čo nás čaká, už asi veľmi dobre viete, tak to nemusím nejak opakovať. Hoďte tam like, aby to malo opäť pekné čísla. Ja som Vilko a vítam ťa na kanáli fotbalne Netradične TV. Začneme trojitou špekuláciou, ktorá má súvisť s Realom Madrid. Prvá správa hovorí. O Navasa sa zaujíma Manchester United. Všetci dobre poznáme ságu De Gea, Fax a Keylor Navas. No od tohto príbehu nejaký ten piatok ubehol. Podobných prestupových špekulácií spájajúcich rôznych brankárov z Manchester United bude samozrejme pribúdať, kým Dechea nepodpíše nový kontrakt, alebo sa možno rozhodne, že klub opustí a tých špekulácií bude ešte viacej. Poďme sa ale pozrieť na reál. Riešiť záujem United nemá zmysel, kým Dechea ostáva v United. Los Blancos majú v týme aktuálne štyroch brankárov, menovite. Navasa, Kurtovu, Lunina a Luku Zidana, a mať takýchto 4 brankárov je rozhodne veľký luxus. Osobne sa najviac prikláňam k variante odchodu práve na Vasa. síce nebol privegený Zidanom, no stal dosť veľa prachov a nech si hovorí kto chce čo chce, za mňa je rozhodne kvalitnejším, perspektívnejším brankárom ako práve na vás. Ale rozhodne netvrdím, že je na vás slabý alebo niečo podobne. To určite nie. Skrátka mi to príde všetko ako zbytočný luxus. A aj v záujme na by malo byť pravidelne nastupovať a hrávať. Otázne však ostáva, kde by mohol zamieriť. Je zrejme, že o nového golmana sa bude pravdepodobne zaujímať PSG. Práve kroky tohto klubu môžu rysovať budúcnosť práve Navasa. Prvým riešením by mohlo byť angažovanie samotného Keylora. PSG opustil Buffon, klubu ostal Areola a ak by nechceli z neho jednoznačnú jednotku, na vás by bol logickým angažovaním za rozumnú cenu. Ďalšou variantou môže byť, že sa PSG zamera na jednotku nejakého top klubu, Všetci vieme, že PSG je schopné zaplatiť kohokoľvek a pri zhode s klubom aj podpísať daného hráča. Predstavme si, že PSG sa zamerá práve na Decheu, ktorého získa, alebo na Donarumu z AC. Logickým riešením pre tieto kluby by bolo práve získanie Navasa, ktorý je spomedzi všetkých brankárov schopný chytať na top úrovni najviac dostupný. Druhou správou z tabora Realu Madrid má byť Sadio Mane dostane ponuku snovu. Túto správu som prevzal zo slovenského zdroja, ktorý zdroj neuvádza, takže výpovedná hodnota žiadna. Každopádne, opäť prestup, ktorý by nedával zmysel. Mané je fantastický futbalista, ktorý podáva výborné výkony na ľavom krídle. Tam kúpil Real Madrid Azarda. Kde inde by hrali Maného, na pravom krídle, nepochybujem, že by aj tam Mané podával fantastické výkony, ale z mojej strany by to bola proste zbytočnosť ako v prípade Neymara. Aj ten by dokázal hrať napravo. Ale hrali by ste ho tam? Asi nie. Oveľa zaujímavejšou voľbou by podľa môjho názoru mohlo byť angažovanie Maného napríklad Barcelonou. Stále však platí, že Mané je členom najlepšieho týmu Európy za sezónu 2018-19. Ako som vravel, nulová výpovedná hodnota. Posledná správa opäť z rovnakého zdroja, opäť bez zdroja a tentokrát asi najvtipnejšia. Miguel Almiron nerieši Real Madrid. Haha. Almiron, hráč, ktorý do Newcastle prišiel len túto zimu, nerieši Real Madrid. Hráč na diálku odkázal, že momentálne sa sústredí len na Newcastle. Aj táto správa vo mne vyvolala pocit, aby som urobil video, kde si ohodnotíme všetky zahraničné zdroje a zahraničných novinárov, aby ste mohli tie správy trošku filtrovať. Lebo potom k vám príde nejaký borec a začne vám hovoriť, ako sa to a to stalo, pritom je to len nadpis bulvárnych plátkov alebo absolútny výmysel bez zdroja. A my preto robím túto sériu, aby sme sa trošku zamysleli nad tým, čo dáva zmysel a čo nie. Toto je mega bullshit ak by sa o neho skutočne reál zaujímal, Almiron by s prestupom absolútne neváhal. Nechcený Griezmann? Opäť prevzáta správa, ktorá sa mala objaviť na Goal.com. Údajným problémom prestupu Griezmana do Barsi majú byť fanúšikovia Blaugranas, ktorí Griezmana v láske príliš nemajú a viacerí na neho počas zápasy Barcelony a Atletica pokrikovali vulgárne slogany. Opäť neviem, čo si mám o tejto správe myslieť. Popravke nikdy som nejaký hejt na Griezmana nezaregistroval a aj keď tam niečo bolo, určite to bolo vždy v rámci rivality v zápale boja. Veď osobne som ešte nestretol fanúšika, síce slovenského alebo českého a nie katalánskeho, ktorý by si v klube Griezmana neželal. Druhá vec je, že aj keby si ho fanúšikovia fakt neželali, neznamená, že by ho nechcelo Vegenie a manažer Valverde. Odbočím k môjmu United, ale myslíte si, že fanúšikovia United chceli predlženie zmluvy pre Smolinga a Jonesa Matu nebodaj Ashleyho Younga? To ťažko. Vegenie robí vždy to, čo je správne podľa nich, nie podľa fanúšikov. Samozrejme pri krokoch United môžeme jasne povedať, že toto vedenie asi nevie čo robí, ale v prípade Griezmana by to tak určite nebolo. Antoine je špičkový futbalista, ktorý by posielil každý klub na svete a Barcelona hráča do útoku proste potrebuje. Neverte všetkému, čo sa v tlači píše. 0 z 10 Lukaku za 75 miliónov Libier Správa, ktorá sa nachádza prakticky vo všetkých médiách. A nie len to, Potvrdil to dokonca aj agent Lukaku. Inter sa údajne veľmi snaží, ale najväčším problémom ostáva prestupová čiastka. Je to jednoduché: pokiaľ chce Inter získať hráča, tak sa musí rozhýbať. Inter sa ho vážne snaží získať, ale nie všetky ciele sa vždy dajú dosiahnuť. Lukaku je pre nich veľký cieľ, ale v tomto momente je to veľmi komplikovaný sen. Povedal Lukaku agent Pastorelo: A tu ide súhlasiť: Manchester United nie je v situácii, že by museli Lukakuá predávať. Sice jeho výkony som behom sezóny často kritizoval, ale určite to nie je hráč vyslovene na odstrel a ak v týme ostane, nebude tam do plusu. Určite nás veľké množstvo minút a dá aj góly. Preto aj tá prestupová cena z 75 miliónov Libier, ktorá vyznie veľmi logicky. Klub ho predávať nemusí, Lukaku na to netlačí, no Inter ho potrebuje. Nerazúri si podľa môjho názoru dosť zbytočne ostrelili Icardiho, ktorého hodnota šla tým pádom rapídne dolu a určite ho nepredajú za plnú cenu. Čo presne sa udialo, neviem, ale všetko to, čo nasledovalo a čo sa udialo v posledných týždňoch, údajná žaloba a podobne, celej situácii nepridávajú a kardy stráca prestupovú hodnotu. Peniaze z jeho predaja by tak logicky nemuseli stačiť na kúpu Lukaku ak interne naškábe peniaze, prestup sa nestane. Prečo by sa mal? 9 z 10. Tottenham si vyhľadol náhradu za Eriksena. Prestup Eriksena sa ešte ani neudial, no okamžite sa začalo špekulovať o jeho nástupcovi. Daily Star píše, že to bude jeden z trojice Ceballos, Loselzo alebo Nicolo Zaniolo z AS Rím. Osobne som najviac presvedčený o príchode jedného z dvojice z Loselzo, aj keď všetci vieme, že na trase AS Purs už prestupoval napríklad Erik Lamela. Zaniolo je určite pozitívnym zjavom sezóny AS Rím, no osobnejšie nie som presvedčený o jeho kvalitách a navyše je to Talian. A koľko skvelých Talianov hralo v Premier League? Veľa ich veru nebolo. Naopak prestup sa by bol logickým krokom. Real by ho mohol začleniť do prestupovej čiastky za Eriksena, čím by cenu znížili o dobrých 40 miliónov eur. Tottenham by získal mladého ofenzívne ladeného záložníka, ktorý prežil skvelé malé euro. Sebajos by bol hráčom, ktorý by mohol hrávať presne na pozícii Eriksena, predsa len ide o ofenzívnejšie ladeného futbalistu. Napríklad v prípadne Dombeleho pochybujem, že je priamo náhradou za Eriksena, ktorou by ale Sebajos fakt mohol byť. Prestup, ktorý by dával zmysel, v prípade Loselza som skeptický a to najmä kvôli údajnej prestupovej cene, ktorá mi príde príliš vysoká. Loselzo síce hrával aj v PSG, no vyšvíjol sa až v Betise, hrával pravidelne, fakt dobre, ale aby to bolo na 70 miliónov, ktoré sa omíľajú v médiách, to skôr nie. Ktorého futbalistu by ste si do Tottenhamu želali v príchode odchodu Eriksena vy? Bol by to Zaniolo Loselzo alebo sa prikladňajte spolu so mnou na stranu Sebajosa? Napíšte do komentu. Mourinho odmietol manažovať Guangzhou Evergrande. S toto správou prišiel The Guardian. Podľa jeho zdrojov mal portugalský manažer odmietniť lukratívnu ponuku od čínskeho veľkoklubu, a to údajne hlavne kvôli rodine. Ďalej sa to už neuvádza, no asi by v Číne jednoducho nebol šťastný. Každopádne za mňa skvelé rozhodnutie. Mourinho má stále na top klub, aj keď ho toto leto prakticky nikto seriózny neoslovil, respektíve určite nešlo o kluby, ktoré by boli pre Mourinho niečím špeciálne, je určite lepším krokom, že si radšej počká, ako by mal brať ponuku z Číny, kde sa práve naopak len na neho zabudne. Sezóna je dlhá a manažeri sa budú určite meniť aj v top kluboch. Nemusí to vyjsť Contemu v Interi, nemusí to byť Saimu v Juventuse, Gianpaolovi v ac a dosť nahnuté to môže mať napríklad aj Tuchel v PSG. Preto je určite rozumnejšie počkať na možné uvoľnenie miesta, či už v top klube, ktorý bude nutne hľadať nového manažéra alebo ísť do nejaké reprezentácie, o ktorej sa Mourinho už aj vyjadril. Ako vnímate situáciu Muriňa vy? Má ešte stále na top klub? Kde by ste si ho vedeli najlepšie predstaviť? Arsenal sa zameral na Lukasa Vaskeza. Tuto správu môžete nájsť na Daily Star. Arsenal mal upriamiť pozornosť na Lukasa Vaskeza, ktorý by mal byť lacnejšou variantou oproti Wilfridovi Zahovi. A nieca čomu čudovať. Vázquez určite nedosahuje kvalit záhu, i keď jeho čísla z niektorých sezón nie sú vôbec ale vôbec zlé, ale predsa len. Hral v najlepšom Reále Madrid tohto storočia v La Lige. Záhra je v priemernom Crystal Palace najnáročnejšiu súťaž na svete. Ale to je klasický Arsenal, ktorého vegenie nemá absolútne žiadne ambície atakovať najvyššie priečky a vždy volia lacnejšie varianty. Nehovorím, že Záhra má hodnotu 80 miliónov, o ktorých sa píše, ale tu mi ani tak nejde o samotného hráča, ale opäť o to, že Arsenal sa opäť zameriava na lacnejšie, priemernejšie varianty. A či to bude už Vázquez alebo hoci kto iný, je to jedno. Ako náhle Arsenal nezačne nakupovať top top hráčov, nikdy sa nedotiahne na najlepšie kluby na svete. Byť fanúšikom Arsenalu, moja frustrácia by bola obrovská. A jedna kúpa príklad Aubameyanga to určite nenapraví. Ak by som mal vybrať zakiaľ sklamanie tohto leta, je to jednoznačne Arsenal. Posíliť potrebujú poriadne a zatiaľ je to riadný prepadák prilákať top hráča bude pre nich mega náročné. Nenalákajú ho na výsledky a ani na plat. S oveľa zaujímavejšou správou prišiel ale Sunday Mirror, ktorý hovorí o záujme Arsenalu o krydelníka Barcelony Malkoma, A to mi príde ako oveľa lepší a zaujímavejší krok. Áno, minútaž Malcoma bola veľmi biedná, ale určite ide o lepšieho hráča ako je Vasquez. Tu by som bol rozhodne za a ak taká možnosť je, určite by som po tomto brazilskom krydelníkovi šiel. Neuer na odchode z Bayernu? opäť Sunday Mirror, podľa ktorého Neuer nie je spokojný so situáciou v Bayerne Mníchov a zvažuje svoj odchod. Dôvodom majú byť slabé ambície klubu hlavne v Champions League. Možno nám to príde ako science fiction, ale z Bayernu už odišli hráči, o ktorých by sme to nikdy nepovedali. Basti, pre mňa bol šokom aj odchod Krosa. A možno s Neuerom aj trošku súhlasím. O tej Lige majstrov sme už kecali, hlavne čo sa týka príchodu toho krídelníka. Že vedenie možno radšej vezme na hostovanie Bela, ako by mali investovať poriadnú porciu peňazí do top top krídla, ktoré im prakticky na Bundesligu a skupinovú časť Ligi majstru ani netreba, pretože to v pohode odohrajú aj s Gnabrym, Kománom, Millerom a práve Baleom a peniaze radšej pošetria. Ja som sa s týmto krokom nestotožňoval a nemusí byť s tým spokojný ani Neuer. Momentálne mi to príde ako poriadný úlet, ale nemusí to byť úplný výmysel. Zatiaľ dva z desiatich. Ktoré prestupovej špekulácii veríte najviac vy? Je to odchod Navasa, Neuera, alebo veríte v príchod Lukaku a do Interu a Eriksena do Realu? Napíšte mi váš názor do komentu. Na dnes už asi stačilo, opäť sme si ukázali možno to najnačo som natrafil behom uplynulého týždňa. Nezabudnite tam hodiť like, ak nás ešte neodoberáte, tak videá pridávame prakticky daily s pár výnimkami, čiže každý je niečo z futbalového sveta, tak to nikdy nezmeškaj. Volám sa Vilko, no a vidíme sa pri ďalších videách. Nazdar.